oddelenie kultúry, mládeže a športu každoročne pripravuje pre obyvateľov a mnohokrát nie len pre obyvateľov mesta Žarnovica rôzne akcie, tak ako už názov oddelenia hovorí, či už v oblasti spoločenskej, kultúrnej alebo športovej. Po roku opätovne by som rád zistiť možno tak štatisticky, čo všetko ste v roku minulom, teda 23, urobili a čo sa podarilo, možno nepodarilo, a samozrejme bude ma v prvom rade zaujímať potom nový rok, teda rok 24, teda čo všetko, na čo všetko sa môžu ľudia, obyvatelia tešiť. Tak zhodnoťme najprv ten rok 2023, čo, respektíve koľko ste toho mali naplánované a čo sa vám podarilo všetko a s akým úspechom, účasťou a podobne. Ja ďakujem teda za opätovné pozvanie. Rok 2023 bol v podstate skrz naše oddelenie plný kultúrnych aj športových podujatí. Mali sme zostavený plán na konci roka 2022, ktorý sme sa vlastne snažili nielen naplniť, ale aj doplniť, čo sa v priebehu roka nám aj podarilo. A v podstate naše oddelenie nielen zastrešuje to, čo ste povedali, ale aj mestskú knižnicu a jej činnosť. Čiže aj to je veľmi dôležitá súčasť nášho oddelenia, aktívna súčasť. A za rok 2023 v podstate by som to asi rozdelila na také kultúrne a športové podujatia. Podarilo sa nám vlastne samostatne organizovať podujatia, ale aj v spolupráci s klubami, s klubmi, s organizáciami, s rôznymi organizáciami aj mimo mesta Žarnovica. A za taký asi najväčší, čo rezonuje vždy každoročne, je asi Deň mesta. Je to v podstate najväčšie podujatie, čo priláka najviac tých návštevníkov. Je to tradičné podujatie, ktoré už sme po niekoľkýkrát organizovali v mestskom športovom areáli. To zosúladenie toho programu je také, aby bolo oživené každoročne, aby opätovne prilákalo nielen občanov zo Žarnovice mimo, ale aj stánkarov, ktorí potom v podstate oživia ten jarmok a tú ponuku aj občerstvenia, aj tých jednotlivých toho sortimentu predaja. A veľmi musím povedať, že v rámci tých spoluprácií bolo úspešné podujatie k Medzinárodnému dňu detí. Čiže bol to detský festival v spolupráci nielen s občianskymi združeniami a s klubmi, ale hlavne s aktívnymi oteckami, ktoré finančne podporili toto podujatie, a tým pádom sme ho mohli urobiť v úplnom inom rozmachu a v úplnej inej atmosfére, ako sa nám podarilo predchádzajúce roky. Čiže to by som asi považovala za taký úspech. Určite sú to aj podujatia cez také oživenie kultúrneho domu, že sa nám pravidelne podarilo skoro každý mesiac naplniť kapacitu kultúrneho domu a predávať lístky na rôzne koncerty, či už Fragile, Heligonika, Nedvedovci boli u nás, Duo Yamaha, Čarovné Vianoce cez Šlágristov, Šláger Paráda. Myslím si, že toto by som asi tak čo, ale určite je to vlastne taký globál, že ten úspech v takomto globále je, že sa nám podarilo naplniť, že sme to organizačne, teda musím povedať, tak ako zvládli v tom, z toho pohľadu, že sa nám nestalo, že nám hodinu predtým niekto zavolal, že nepríde niekto v rámci programu, lebo to je teda dosť potom organizačne náročné, že nám počasie prijalo, že ľudia chodili na podujatia. Tak to je asi takéto zhrnutie. V podstate ste spokojní sami so sebou, respektíve s ľuďmi, že sa chodili, že sa im to páčilo a teda... Tak robíme to najmä pre nich, a tie odozvy, ktoré sú, boli rôzne, to je samozrejme, každý má iný názor na rôzne kultúrne podujatia, iné požiadavky, iné žánre. Preto sa snažíme to aj rôzne kreovať cez ten rok, že aby to oslovilo viacerých tých občanov. Ale pravda, že boli aj podnety na zlepšenie, aj sú podnety na zlepšenie, za ktoré sa vždy poďakujeme, vždy ich zvážime, veľakrát aplikujeme tak. No a tento rok bol významný aj tým, že ste mali, no nechcem povedať kopec, ale teda viac akcií, takých okrúhlych akcií, ktoré ste organizovali pre alebo s rôznymi klubmi. Áno, to 70. výročie rezonovalo vo takých viacerých oblastiach. Oslavovali sme z spolupráci so Speedway klubom Žarnovica založenie plochej dráhy. To bolo v lete, kedy sme v spolupráci s nimi odovzdávali ocenenia na vysokých úrovniach, čiže sme sa tak ako ocenili tých
predchádzajúcich plochodrážnikov, alebo ktorí sa venovali tejto, áno, organizátorov. Tiež nemôžeme opomenúť 70. výročie spevackého súboru Žarnov, kde sme vlastne spolupracovali s nimi v kultúrnom dome, kde mali taký výročný koncert spolu s recepciou. A v podstate, keby som nadviazala na rok 2024, tak aj tam budeme mať rôzne výročia. Je to 140. výročie dobrovoľného hasičského zboru založenia, ktoré oslavíme v rámci Medzinárodného dňa detí. A potom tam ešte koncom augusta je významné 60. výročie zlatej prílby Slovenského národného povstania v Žarnovici. Dobre, tak poďme ešte trošku opačne, teda čo sa vám respektíve nepodarilo, alebo možno úplne ste nezorganizovali, lebo? Ono v podstate v tom priebehu toho roka sa aj ukáže, že o čo je možno záujem, o čo nie. Druhýkrát sme opakovali vo februári kino k Valentínu, ako k téme Valentín a také oslovenie tých dvojíc zamilovaných, ale v podstate mohli prísť hocikto, ale s takou tematikou toho filmu romantickej show. Toto sa nám teda neosvedčilo. Najprv sme si mysleli, že to možno, že je zlý výber filmu prvý rok, teraz sme asi tak stanovili v tom 2023, že asi vôbec teda nie je o to záujem, lebo veľakrát cez tie distribučné firmy nie sú novinky možné si objednať ako to, že vlastne my za každú ten film platíme tej distribučnej spoločnosti a nie sú tam tie novinky, ktoré možno vedia prilákať také množstvo naplnenia tej kapacity kultúrneho domu. A tam máte vy určené buď nimi, teda distribučnými, alebo vy máte nejakú hranicu počtu ľudí, ktoré musíte, respektíve by ste chceli naplniť? To nie. My máme vlastne, že si kupujeme tie práva na to jedno premietanie toho daného filmu. No a teda povedzme, koľko, teda keďže nebol záujem, čo to znamená, boli 5 alebo len 20? Okolo 20 ich bolo, áno. Čiže už v podstate ani tie náklady potom neboli. Nepokryli. A ono tie, povedať, že len to pokrylo náklady, ale je málo, lebo v podstate tam stojí tá práca za týmto promovanie, tie to kupovanie tých lístkov, predávanie tých lístkov. Boli celá ste stratoví v tejto akcii. Áno, bolo to také, že sme si povedali, že keď to nemá takú odozvu, že radšej tú energiu, aj tie finančné prostriedky niekde inde potom dáme. To znamená, že 24 valentínske premietanie nebude, hej? Aby som skočil hneď, nie. Ale vrátime sa naspäť. Zatiaľ teda neplánujeme, ale uvidíme, že aké premietanie a čo bude možno v priebehu roka. Čiže možno bude nejaké, hej? Možno áno, no vtedy sa osvedčilo možno viac v tom lete, že to bolo vonka. Toto sme skúsili, nevydalo to v takom, možno takých predstavách, ako sme si predstavovali, ale to v podstate veľakrát aj ukáže to priamo už to podujatie. Jasne. Ono niektoré veci sa nedajú ani od stola nastaviť, áno. A niekedy si aj myslíte, že jeden rok to malo úspech a druhý rok je úplne iná situácia, ale to ovplyvňuje aj taký ten širší trh, že možno niekedy predtým boli blízko, také divadelné predstavenie, v Žiari vystupovali a my keď už komunikujeme s nimi, oni veľakrát aj s tými agentúrami nevedia povedať najprv, že či je to v blízkosti, potom sa môže stať, že sú blízko, že vystupujú. Skrátka, ale sa skôr nasíti ten trh tou komoditou v úvodzovkách. Áno, ale dávame si na to pozor, komunikujeme aj s tými priamo, s tými umelcami. Sami potom vedia, že to ako keby stiahuje tú kúpnu silu, aj ten záujem, že sami sebe kvázi môžu urobiť zle. Tak, zbytočne v blízkosti budú robiť dva koncerty alebo niečo podobné. No možno niektorí za neúspech považovali. V podstate prvýkrát ste minulý rok robili Dni mesta len jeden deň. Prečo teda ste, súvisí to aj s jarmokom, teda je to komplexná akcia, tak prečo ste to skrátili na polovicu vlastne? Áno, je to pravda, že v podstate z toho piatka po obedia, keď začínal deň mesta po 3. hodine v piatok a v sobotu po tej 12. kvôli tomu, že v sobotu do obeda tam prebieha žarnovický beh v spolupráci so žarnovickými bežcami, tak sa to ako keby sklbilo. Musím povedať, že vlastne ten program, čo sa týka tých občianskych združení alebo tých prezentácií tých škôl, tam to neutrpelo. Pravda, že keď skrátime niečo, tak určite minimálne jedna, dve kapely kvázi v tom nahustenom programe nemohli vystúpiť.
Je to určite aj z pohľadu tej organizačnej práce, ale aj z finančného pohľadu, že vlastne my tam máme povinnosť zo zákona, ktoré musíme v rámci toho, tej organizácie dodržiavať, čiže je to napríklad prítomnosť záchrannej služby. Čiže ono sa tam vlastne tie náklady potom zvyšujú. O to navyšujú. Tak sme sa... Mnohokrát bezpečnostná služba pri koncertoch a tak ďalej. Áno, dokonca, musíte... sme to vtedy, keď sme mali 2 dni, tak sme to robili tak, že naozaj sme s tými kapelami komunikovali tak, že ktorým stačí v úvodzovkách len mestská polícia a ktorým potrebujú tú SBS službu, tak tí sme na ten jeden deň dávali. A čo boli také, čo si to nevyžadovali, niektorí si to nevyžadujú, jasne, tak sme ich zase na piatok dávali, aby sme aj tu napríklad ušetrili. Aby ste dvakrát na 2 dni nevolali SBS-ku alebo a podobné. No pluska nejaké možno práva, SOZI a LITY a tak ďalej, čo musíte platiť. To som len tak vymenoval, nechcem sa v tom babrať, ale ľudia teda vedia určite, že čím dlhšie to je a čím viac je tých podujatí, hoci na jednej akcii viac koncertov, tým viac vy musíte platiť, takže asi kvôli tomu. Dobre, tak posuňme sa, sme v roku 24, začína sezóna, práve februárom už začínate, tak čo všetko ste pripravili pre obyvateľov a možno širšiu verejnosť na tento rok tu v meste Žáprovica? Veľmi sa tešíme aj na tento rok, tak rovnako máme stanovené už plán podujatí, čo plánujeme na nadchádzajúci rok. Je to v podstate tak, ako to bol minulý rok, kvázi v úvodzovkách len plán, ale už máme teraz mnoho rozbehnutých komunikácií s plánovanými predstaveniami detskými, divadelnými, so známymi hercami, ktorí rezonujú v televíziách, vo filmoch. Nechcem ešte nič teda úplne že konkrétne povedať, lebo ako sa hovorí, že kým to nie úplne že na papieri, tak ako keby ani nič nebolo. Ale určite nás treba sledovať webové sídlo mesta, rozhlas, informačné tabule, TV panorámu v neposlednom rade, rovnako aj facebookové profily Mesto Žarnovica, Okomoše Žarnovica, Mestská knižnica Žarnovica. Do budúceho, alebo teda v tomto roku, rovnako sa zameriame na rôzne vekové kategórie, aj na také tradičné podujatia ako fašiangy, čo je vlastne budúci týždeň 13.2. bude prechádzať fašiangový sprievod, alebo stávanie mája, ktoré je teraz naplánované 30. apríla, rovnako aj vianočné trhy, ktoré budú v decembri. To už sú tie pevné akcie, ktoré to sú určite pevne, budú. Áno, to sú určite čo. Budú, určite chystáme aj také dobrovoľnícke akcie, kde boli oslovené subjekty, organizácie v rámci Žarnovice, čiže tam bol určite týždeň dobrovoľníctva alebo gruntovačka. To vždy dávame termín dopredu vedieť. Potom sme sa do Denarcisov opätovne zapojili z spolupráci s Ligou proti rakovine. A očakávame aj veľké akcie ako Medzinárodný deň detí, zážitkový deň detí, ktorý bude tentokrát v základnej škole Fráňa Krála. Guláš Fest nás tam čaká, ktorý bude 15. júna a to priamo v Mestskom športovom areáli, ale tam pozor, tam je zmena, že vlastne budeme to podujatie viacej cieliť pred športový klub, čiže vlastne na to ako kvázi parkovisko. Aby celkovo potom aj tá atmosféra toho podujatia sa tak nevytratila, aby aj tie týmy, aj tí účinkujúci, aj tí, ktorí prišli aj podporiť ich, ale aj si užiť ten program, boli tak viacej ako keby zgrúpení, áno. Áno. Čiže je alebo pripravujete niečo úplne neštandardné, to, čo ste, pokúšate sa o niečo tento rok? To, čo tu ešte nebolo? Či ani nie sú to všetko štandardne zabehnuté vaše akcie, odskúšané akcie? V podstate teraz nemáme ešte tú konkrétnu stanovenú tú akože nejakú novšiu, ktorú ideme robiť, ale sú tam určite tie nové spolupráce, ktoré tu ešte neboli, ktoré sa javí, že sa nám podarí dotiahnuť sem v rámci vystúpenia v Kultúrnom dome. Tak verím, že
že teda prídu ľudia, áno, a že to aj vyjde, áno, že aj ľudia prídu. Jasné, chcem, respektíve nechcem opomenúť aj knižnicu, ktorá tiež sama o sebe v úvodzovkách, to patrí samozrejme pod vás, ale teda ako knižnica, ako taká organizovala rôzne akcie aj pre detičky hlavne a podobne, alebo nejaké besedy so spisovateľmi. Pripravuje niečo aj knižnica na tento rok v tomto zmysle? Mestská knižnica Žarnovica, teda, ako som spomínala, je veľmi aktívna. Naozaj nielen sa zapájame do rôznych grantov a vízie v rámci Fondu na podporu umenia, kde získavame pravidelne finančné prostriedky na to rozšírenie toho knižného fondu, tak okrem tej výchovy čitateľa aj v tomto smere, tak sa vlastne organizujú rôzne také podujatia v knižnici, školy sa môžu nahlásiť, prichádza mesiac knihy, kde pani knihovnička intenzívne komunikuje so školami, a to nielen v meste, ale dokonca aj v blízkom okolí, že majú záujem prísť navštíviť knižnicu, vidieť, ako to tu vyzerá, zoznámiť sa s knihami, zoznámiť sa s prácou tej knihovničky. Rovnako, čo vieme, budeme organizovať bylinkový svep. To sa tak veľmi osvedčilo. Áno, taká obľúbe sa to teší, že ľudia prídu a vymenia si tie bylinky zakorenené, či už ako v interiéri rastlinky alebo v exteriéri. Čiže veľa blata, veľa radosti, veľmi obľúbené podujatie. Podarilo sa na minulý rok takú besedu so všestranným spisovateľom, muzikantom Braňom Jobusom pre deti zorganizovať pre deti zo základných škôl. Verím, že sa nám podarí aj tento rok zavolať nejakého zaujímavého spisovateľa. Čiže bude aj v tomto zmysle, a teda na tomto parkete, myslím, teda knižnica organizovať takéto podujatia. Dobre, tak na záver, čo najbližšie a prípadne aj s kým, treba povedať, lebo veľakrát to organizujete s rôznymi združeniami. Najbližšie nás čaká Žarnovický beh, ktorý v minulom roku organizoval sám pán Miroslav Hos s takými aktívnymi bežcami v rámci Žarnovice. Tentokrát to prešlo vlastne v spolupráci s ním. Aj mesto to organizuje. Čiže určite túto sobotu 10.2. prídite. Ak nie ste úplne tak športovo naladení, tak minimálne pozbudiť na vlastne celú tú 10-kilometrovú trať v rámci možno nejakej sobotnej rodinnej prechádzky. Bežci sa môžu stále registrovať. Všetky informácie nájdete na webovom sídle. A budúci teda týždeň, tam máme zase fašiankový sprievod, čiže sprievod pred kultúrneho domu 15.30, 13.2. Budeme prechádzať, vlastne to bude taký mini sprievod, aby to zvládli aj najmenší, aj najstarší, a ostaneme v parku pri kostole, kde bude taká voľná zábava, taká v podstate tancovačka z sprievode muzikantov z Novej Bane. Čiže budeme tam mať aj živú hudbu, veľmi tam spolupracuje s nami aj spevácka skupina Prameň, a v podstate tieto spolupráce v rámci týchto klubov, občianskych združení, organizácií, to je veľmi dôležitá pre nás ako oddelenie, lebo v podstate spolu tak tvoríme potom ten komunitný, kultúrny a športový život, čiže aj týmto spôsobom by som sa im veľmi chcela poďakovať, nielen teda tým klubom, organizáciám, ale aj v podstate jednotlivým aktérom, ktorí nielen zabezpečujú ten program, ale aj sa spolupodieľajú na rôznych dôležitých strategických dokumentov v oblasti mládeže, práce s deťmi, koncepcie rozvoja športu mesta. Tak fajn, tak dúfam, nech sa vám to zase všetko vydarí. Na kopec akcií sa aj my prídeme s kamerou pozrieť. A ja ďakujem pekne za tieto informácie. Ďakujem pekne.